Vítaj pri videonávode ku hre Karak Goblin. Goblin je samostatná kartová hra zo sveta Karaku, v ktorej sa v úlohe známych hrdinov vydávaš do gobliných jaskyní. Hra je určená pre 2 až 4 hráčov vo veku od 7 rokov. Jedna partia ti zaverie približne 30 minút. Cieľom hry je vytvárať z kariet silné kombá, s ktorých pomocou sa prebojuješ skrz rady netvorov, až nakoniec porazíš hlavného vládcu. Predtým, než sa pustíme do hry, si však musíme pripraviť hraciu plochu. Najprv polož kartu obchodníka. Napravo od nej vylož podľa farieb roztriedené karty elixírov a kartu dlhší trh. Roztrieď karty príšer podľa farieb a vyber z nich kartu poschodia a karty kľúčiarov. Kartu poschodia umiestni vždy zostupne pod kartu obchodníka. Vpravo od nej polož 5 náhodných kariet príšer danej farby a na konci radu polož všetkých kľúčiarov, ktorí zodpovedajú danému poschodiu. Zvyšné karty príšer jednotlivých poschodí umiestni naľavo od karty poschodia. Teraz vyber jedného z 3 vládcov a umiestni ho vedľa karty poschodia X. Každý hráč si vyberie jednu z postav. Podľa postavy si zoberie aj zodpovedajúci balíček kariet. Z neho si 4 vezme do ruky a zvyšné predstavujú doberací balíček. Naviac si vezme aj 5 kariet so srdcom. Začína najmladší hráč a môže vykonať jednu z 3 akcií: boj s netvorom, nákupu obchodníka alebo oživenie. Ak sa rozhodne pre boj s netvorom, môže vždy útočiť na ľubovoľné príšery z prvého poschodia alebo poschodia, od ktorého má kľúč, označením príšery svojou kartou hrdinu. Kľúč, ktorý umožní bojovať s príšerami vyššieho poschodia, sa dá získať porazením kľúčiara na nižšom poschodí. Príšeru vhodnú na boj si vyberá podľa počtu životov, ktoré príšera má, sily jej útoku, kliadieb, ktoré v boji používa a predpokladanej odmeny. Hráč bojuje s príšerami vykladaním kariet z ruky. Na týchto kartách je dôležitá ich farba, ktorá je určená okrajom. Spodné piktogramy, ktoré symbolizujú, aké zranenie hráč spôsobí príšere, ako silnému útoku sa ubráni, koľko života si obnoví a koľko kariet si môže vziať, a vpravo na karte farebné vlajočky, ktoré hovoria o tom, akej farby môže byť ďalšia vyložená karta. Prvá karta v tomto súboji má efekt sily útoku. Ten sa však postupne spočítava a vyhodnocuje až na konci celého ťahu a efekt potiahnutia jednej karty z doberacieho balíčka do ruky, ktorý sa vyhodnocuje ihneď po vyložení. Ďalšia vyložená karta môže byť len červená alebo modrá a preto vyložíme modrú kartu. Efekt sily útoku sa spočítava a efekt sily obrany sa rovnako len spočítava a vyhodnocuje až na konci ťahu. Ďalšia karta môže byť len zelená alebo žltá. Keďže ale naša príšera má len 2 životy a útočnú silu 1, s týmito kartami ju porazíme a súčasne sa ubránime jej útoku bez straty života. Môžeme teda ukončiť boj. Ak by sa ale stalo, že nemáme na ruke kartu, ktorú by sme mohli priložiť, boj sa automaticky ukončuje. Pri vyhodnocovaní súboja začína prvá útočiť vždy príšera. Ak by jej útočná sila bola väčšia ako sila našej obrany, stratili by sme počet životov rovný rozdielu týchto síl. Ak hrdinovi po útoku príšery ostal nejaký život, spočíta svoju silu útoku. V prípade, že je vyššia alebo rovná ako počet životov príšery, berie si kartu príšery a získava odmenu v podobe akčnej karty, ktorá je na druhej strane. Všetky odohrané karty spolu s odmenou premieša a odloží ich do odhadzovacieho balíčka. Teraz si z doberacieho balíčka vezme do ruky karty, tak aby ich tam mal 4. Ak týchto kariet nie je dosť, zamieša odhadzovací balíček a presunie ho na miesto doberacieho. Tým končí jeho ťah a na rade je ďalší hráč. Ak by bola útočná sila nižšia, karta príšery ostáva na mieste a pokračuje v ťahu ďalší hráč. Pri boji s príšerami sa môže stať, že príšera v boji využíva aj kliatby. Tie sú zobrazené na spodných piktogramoch na karte príšery. Napríklad tento kľúčiar počas boja ruší získanie obrannej sily hráča a taktiež neumožní uplatniť efekt oživovania, ktorý sa vyhodnocuje vždy po vyložení karty z ruky. Niektoré kliatby znemožňujú aplikovanie efektu vybavenia, ako sú zbrane či zbroj. Tie hráč získava porazením príšery a vykladá si ich pred seba. Vždy tam však smie mať len jednu zbraň a jednu zbroj. Tieto karty mu môžu zvýšiť útočnú či obrannú silu na konci súboja, vyliečiť život po skončení súboja
alebo mu umožnia na konci súboja dobrať viac kariet do ruky ako len 4. Iné kliatby zas znemožňujú použitie karty danej farby počas súboja. V priebehu boja môžu hrdinovia využiť aj svoje špeciálne schopnosti. Napríklad náš čarodejník môže v priebehu súboja zahrať jednu modrú kartu bez toho, aby mu to predchádzajúca karta dovoľovala. Popis špeciálnych schopností ostatných hrdinov nájdeš bližšie vysvetlený v pribalenom návode. Hráč sa môže namiesto súboja s príšerou rozhodnúť nakúpiť u obchodníka. V takomto prípade môže za ľubovoľnú kartu držiacu v ruke alebo kartu zbrojačí zbrane kúpiť elixír. Každý hráč môže vlastniť len jeden elixír z každého druhu, no môže zakúpiť počas jednej návštevy aj všetky druhy. Elixír môže zdvojnásobiť silu útoku alebo obrany, vyliečiť všetky životy alebo deaktivovať jednu ľubovoľnú kliatbu príšery. Hráč môže nakupovať aj na blžšom trhu tak, že za cenu ľubovoľnej karty z ruky alebo zbrojačí zbrane si môže vziať jednu ľubovoľnú kartu z blžšieho trhu. Ak si kúpi akčnú kartu, dajú na vrch do beracieho balíčka, ak zbroj či zbraň, tak ju položí rovno pred seba. V jednom ťahu môže na blžšom trhu nakúpiť len raz, no potom môže ešte nakúpiť aj u obchodníka. Posledný typ akcie, ktorú môže hráč vykonať, je oživenie. Tu odohrá len vtedy, ak v predchádzajúcom kole v boji stratil všetky životy. V rámci svojho ťahu teda otočí všetky svoje životy a pokračuje ďalší hráč. Hra končí, keď sa niektorému z hráčov podarí v súboji pokoriť vládcu príšer. To boli v krátkosti pravidlá hry Kara Goblin. Zo sveta Karaku nás Balby nájdeš ešte aj iné zaujímavé hry a preto neváhaj navštíviť našu predajňu alebo si ich pozri na našom webe. Nám už neostáva nič iné, ako len dúfať, že tvoj hrdina uspeje v náročnom boji a že budeme mať niekedy príležitosť si spoločne zahrať.